To je otázka, na ktorú môžem odpovedať iba vtedy, ak by sme si sadli a ešte sa mohli aspoň 10 minút rozprávať. Ak niekto odpovedá na takto postavenú otázku, tak si trúfa podľa mňa príliš veľa, alebo nevie, o čom hovorí. Jednoducho na diaľku takto diagnostikovať situáciu alebo problém človeka nie je podľa môjho presvedčenia a skúsenosti možné. Nie je to možné správne, nie je to možné urobiť úprimne. A nie je to možné urobiť tak, aby to tomu človeku pomohlo. Neviem, čo rozumiete pod tým, že cvičím. To, že máte okolo seba toxické okolie, to je téma, ktorá je tiež veľmi zaujímavá. A ja popri tom, čo vám ponúkam aj pomenovanie a definície ľudí, ktorí sú pre vás toxickí a ktorých sa treba v živote zbaviť alebo od ktorých treba vytvoriť odstup natoľko, aby to pre vás aj v snahe schudnúť a naučiť sa žiť, ako žijú štíhli ľudia, naozaj nebolo toxické. V našom živote je množstvo ľudí, ktorí z rôznych pohnutok nám v živote škodia. Takže ak máte vo svojom okolí ľudí, ktorí vám hovoria, že ste tučná, mali by ste cvičiť a to... Zažil som vo svojej praxi aj prípady, keď toto sú schopní povedať rodičia, keď je to schopná povedať matka dcére, povedzme 14-ročnej dcére, aj pred návštevou, pred cudzími ľuďmi. A to sú situácie, ktoré sú už potom veľmi ťažké, s ktorými ten človek sám nedokáže urobiť veľa a zápasí sa s tým veľmi ťažko. Nedajte sa takto toxicky paralizovať, pretože to vám nepomáha mobilizovať sa. Neviem, kde môže byť problém pri vašej situácii, ale viem, že urobím všetko preto, aby sme aj takéto situácie riešili úprimne a pokúsili sa ich riešiť tak, aby to bolo pre vás zrozumiteľné, uchopiteľné a funkčné.